prestaň už konečne bojovať proti svojmu vnútornému kritikovi. Pretože kto sa kritizuje? Sme to my, kto si hovoríme tú kritiku. Sme to my, kto sa spochybňuje. Sme to my, kto o sebe rozpráva v malom. Avšak dobrá správa je, že ty máš v sebe nielen kritika, máš v sebe aj hrdinu. Máš v sebe osobnosť, ktorá si je sebaistá, ktorá vie, čo dokáže, nepotrebuje na to dôkazy, nepotrebuje povolenia a vie, akú má svoju hodnotu. Tohto hrdinu vyberáš vtedy, keď sa cítiš sebaistú. Toho hrdinu vyberáš vtedy, keď nemáš inú šancu a vieš, že veci treba riešiť. Dôležité je, že je to práve hrdina, kto v tebe vyrieši tie výzvy, ktorým čelíš. A práve preto v I Can Diary sebavedomia nájdeš 8 výziev. Každý mesiac nejakú aktivitu, ktorá ti pomôže posilniť tvoj obraz o sebe. Cítiť sa sebavedomejšie, cítiť viac vnútornej istoty, cítiť viac sebahodnoty. A to ti pomôže vypýtať si viac peňazí, zastať si svoj názor, nenechať so sebou len tak zametať. Žiť nakoniec šťastnejšie a naplňujúcejšie. Klikni na odkaz pri tomto videu a ja ti pošlem I Can Diary aj s bonusovými videami, ktoré nájdeš vo vnútri.